Je to téma, ktorá je žiaľ Bohu živá aj v zemepisných šírkach Európskej únie. My sme predčasom samozrejme svet obletela správa o afroameričanovi Georgeovi Floydovi a policajnej brutalite, ktorá sa udiela voči nemu v Spojených štátoch amerických, ktorý sme k tomu prijímali rezolúciu aj na pôde Európskeho parlamentu. Ale ja si pamätám na náš prípad, ktorý bol veľmi podobný k Georgeovi Floydovi, a to bol Carol Sandray. To bolo niekedy začiatkom rokov 2000, kedy sa takáto brutalita udiala voči Rómovi, Carolovi Sandrayovi, ktorý bol brutálne dobitý, bol priviazaný o radiátor, bol mučený niekoľkými policistami. A vtedy si naozaj nespomínam na to, že by sa konali nejaké demonstrácie, ktoré by smerovali k tomu, aby sa teda potierala policajná brutalita vo vzťahu k Rómom. A na tomto je krásne vidieť, že aký vlastne my máme k ním vzťah. My sa k ním správame ako k etniku, ktoré nepatrí do Európy, ktoré nepatrí na Slovensko, ako k cudzincom. A ono to nie je pravda. Tí ľudia medzi nami žijú desiatky, stovky rokov. Je to jednoducho nespochybniteľný fakt. A pokiaľ budú neustále na chvoste nielen nejakého spoločenského rebríčka, ale aj na chvoste záujmu politikov, tak sa nič nezmení. A tu narážam na ten stav našich rómskych osád, ktoré máme na Slovensku, či na strednom alebo východnom Slovensku. Napriek tomu, že my sme prijímateľmi obrovského množstva peňazí z Európskej únie, ktoré by mali smerovať do rómskych osád, aj z tej nedávnej delegácie, ktorú som viedla, môžem povedať, že tie peniaze sa do tých rómskych osad nikdy nedostanú. Buď sa tam nedostanú vôbec, alebo skončia niekde na polceste, kde sa nabalia úplne iní ľudia, ako tí, ktorí by robili zmysluplné projekty pre Rómov. Tá situácia v rómskych osadách je dnes porovnateľná, alebo ešte horšia, ako bola x rokov dozadu. Prakticky nevytvárame možnosti ani pre mimovládne organizácie, ani pre lokálnych starostov alebo primátorov na to, aby čerpali európske zdroje, aby mohli robiť zmysluplné projekty, ktoré by mohli zmeniť ten život v rómskych osadách. A musíme si uvedomiť toto, že ja viem, aký je ťažký život ľudí, ktorí bývajú v blízkosti týchto rómskych osad. Ja si to uvedomujem, že kvôli nezáujmu politikov dennodenne títo ľudia trpia. Ale ona je tam priama úmera. Kým sa nezmení ten život v tej rómskej osade, nezmení sa ani život pri tej rómskej osade. Keď bude situácia v rómskych osadách horšia, bude horší aj život ľudí, ktorí žijú pri tých rómskych osadách. A na toto sú projekty, ktoré by mohli zmeniť ten život v rómskych osadách k lepšiemu, len ich musíme začať implementovať. Žiaľ Bohu, ani táto vláda, ale ani tie minulé vlády nejavia žiadny záujem na tom, aby tú situáciu v rómskych osadách zmenili. My prakticky sa tvárime, že ten problém neexistuje, nevenuje sa tomu aktívne žiadny politik, pretože toto je toxická téma, na ktorej by samozrejme nikto body na Slovensku nezískal, kvôli tomu, že sa vytvorila veľmi zlá nálada majority voči minorite. Ale toto sa bude len prehlbovať. A ja teraz vlastne mám meetingy, stretnutia na tej najvyššej úrovni s Európskou komisiou a my sa snažíme hľadať spôsob, ako pritlačiť slovenské autority kompetentných, aby konečne začali riešiť život v rómskych osadách. Pretože keď nepomôžeme tým deťom tam, tým ženám, tým ľuďom so zdravotným postihnutím, ktorí žijú bez pitnej vody, bez elektriny a bez plynu, tak my sa ako krajina nikam neposunieme. A zatiaľ, čo dostávam signály aj z Európskej komisie, je to, že toto sa bude očakávať od Slovenska, aby sme mohli čerpať ďalšie peniaze. To znamená, keď chceme mať diaľnice, keď chceme mať pekné námestia v našich dedinách alebo obciach, tak musíme začať aplikovať kvalitné projekty v rómskych osadách.